sa, že opäť po týždni sa stretávame s našim fantastickým publikom. Teším sa, že opäť po týždni sa vidíme aj s našimi milými televíznymi divákmi. Ja sa vám chcem hneď na úvod poďakovať za vaše listy, telefonáty, e-maily, vďaka ktorým môžeme tvoriť našu reláciu, pretože bez vašich ohlasov by Pošta pre teba nemohla existovať. Opäť sme ich dostali veľmi veľa a opäť sme sa snažili vybrať tie najzaujímavejšie, takže si opäť pozriete príbehy, ktoré napísal sám život. Človek, ktorého o malú chvíľu uvidíte, práve dnes oslavuje svoje narodeniny. Práve dnes má 33 rokov. My by sme mu ako darček narodeninám chceli sprostredkovať jedno stretnutie. Či sa nám to podarí alebo nie, to už uvidíte o chvíľočku. Prichádza pán Jaroslav. Ahoj. Ahoj. Sadnite si. A ja som povedala, že prichádza Jaroslav, ale okrem neho je tu ešte toto krásne dievčatko, Paťka, ak sa nemýlim. Takže ahoj, vítaj aj ty. Paťka, ale ty dnes nemáš narodeniny, dúfam. Nie. Tatino má, vieš, koľko rokov? 33. 33. Už si mu blahoželala? Áno. Hej, tak myslím, že by sme mu mohli zablahoželať aj my všetci ešte raz jedným veľkým potleskom. Jarko, ty si tak trošku napätý, pretože ide zrejme o dôležitý deň v tvojom živote. No, ako vravím, za všetko to je to spískaná manželka, to spískala. Manželka. Manželka je to od nej darček. Po takých dlhých, dá sa povedať, 27-28 rokoch možno stretnem jedného človeka, o ktorom doteraz možno nevedel. Alebo v živote som ho nevidel, nepamätám si. Ty si nepamätáš na toho človeka a pritom ide o tvojho biologického otca. Áno. Tak, to sú vážne veci. Ty si povedal, že môže za to manželka, takže veľmi pekne ďakujeme. Je tu medzi nami a my sme veľmi radi, že prišla. A Paťka je tu ako tvoja psychická podpora? Je to moje druhé ja. Hej. Áno. Takže si ju chcel mať pri sebe. Áno, potrebujem. Ako to bolo s tvojim otcom? Neviem, ja si vôbec na ňu nepamätám. Áno. Bol som veľmi malý, keď sa naši rozišli. Neviem ani dôvod, vôbec nič. Tvoja mama sa hneď na to vydala? No, potom neskôršie sa určite vydala. Dostal som otca, ktorý ma vychoval, ktorý si ma prijal ako za vlastného bratov. Áno. Čiže Nepostradal som rozdiely, alebo že by to nebol môj otec, hoci ja som sa to potom neskôršie dozvedel. Čiže ty si vyrastal ako keby v normálnej, kompletnej rodine, kde si mal svojho otca. Kedy si sa dozvedel tieto veci? Niečo, možno v rámci puberty, ja som bol taký malý ňuril, sem tam som niečo vyňuril. Niečo som sa tak podozvedal postupne, no ale približne o svojom otcovi originálnom som sa dozvedel pred 3-4 rokmi od svojej starkej. Aha. A čo si sa dozvedel? Aké informácie vlastne si dostal? To bola proste len otázka. Bolo to po také smutnej udalosti, ak nám mama zomrela. No a trošku sme išli tým rodom našim kmeňovým. Starka mi ukazovala fotky svojich rodičov, prarodičov, mojej mamy, ako od malička, nejaké staršie fotky, no a medzi nimi bola aj fotka mojej mamy a otca. Ich svadobná fotografia? Aha, ktorú si nikdy ty predtým nevidel? Predtým som ju vôbec nevidel, nie. Čo to s tebou urobilo, alebo ako to na teba zapôsobilo? No bola tá mamina, samozrejme, ktorú som poznal, a vedľa nej bol muž, ktorého som videl prvýkrát. Tak neviem. Človek, keď sa ako dostane do toho, tie informácie má postupne kompletné, potom určite nastane nejaký ten čas, že nad tým stále rozmýšľa, kompletizuje si to. No a možno, že vďaka mojej manželke dneska došiel ten čas, aby sa otvorila tá truhlica, oprašila sa tá minulosť a
poznáva sa pravda. Je to tak, že napriek tomu, že teda tvoj život bol, alebo detstvo bolo úplne bezproblémové, naozaj, vy ste taká pohodová rodinka. Všimla som si. Napriek tomu v tebe niečo bolo? Prečo to chceš? Prečo chceš stretnúť tvojho otca? Lebo ty netušíš, že ja neviem, z akej vrstvy je, alebo proste v akom prostredí sa pohybuje. Môže to byť možno aj riziko. Neviem, potom nejaké také zbežné informácie približne, kde by asi mal robiť, alebo jeho život, to bolo, ale úplne to bolo maličké, veľmi malé minimum, čo som sa podozvedal, ale nebral som to nejak do úvahy, proste začal som mať svoj život, svoju rodinu, svoje starosti, nejak som sa nad tým nepozastavoval. Ani ťa to netrápilo, alebo nemal si pocit, že chcel by si to? Ono síce je pravda, že tak v kutiku duše som tak niekedy tak rozmýšľal, že skúsiť ho nejak nájsť, že ako sa správa podľa toho, kde žije, ako žije, či sa mu prihovorím, alebo zostanem v anonymite, len ho proste uvidím. Také náznaky boli, no ale pravý, možno ani tá odvaha, možno ani ten čas nebol na to, aby som to uskutočnil. Aký bol tvoj vzťah s tvojim otcom? Ktorý ťa vychovával, tak myslím. Ako bol to otec... A je to otec? Je to otec. Je to otec, ktorý mi dal veľa. Je to otec, ktorý ťa vychoval, máš 2 bratov a zrejme naozaj tá rodina bola... Veľa mi dal, vykresal som mňa človeka, ktorý si bude vážiť ľudí, bude sa správať. Ďakujem za všetko. My sme pátrali, Janka sme poslali, aby vypátral teda situáciu, aká je. No a ako to dopadlo, čo sa mu podarilo vypatrať, na to sa teraz spoločne aj s Paťkou všetci pozrieme a samozrejme aj s našimi divákmi. Nech sa páči. No Katka, ahoj. Ty si ma poslala do nejakého fritku, alebo mistku, alebo neviem do čoho, tak toto tu za mnou, to je buď fridek, alebo mistek, alebo obidve dokopy. No skrátka, neviem, ďakujem ti pekne, je to tu veľké, všetci tu rozprávajú nejakou divnou slovenčinou, ale každopádne obálku mám, pána Miroslava idem hľadať, idem na to. Tak práve sa nám podarilo nadviazať spoluprácu s miestnou fritko-mistkovskou políciou, ktorá nás vedie na miesto určenia. Takže zdá sa, že to vyriešime tento raz veľmi, veľmi rýchlo a promptne. No Katka, cez kaluže, cez blato, cez záve, cez kriky, tuto, cez všetko som sa prebrodil. Každopádne už som tu, toto je sídlisko, kde by mal pán Miroslav bývať. Tamto je jeho dom a idem sa ho teda pokúsiť nájsť. Dobrý deň, som poštár z relácie Pošta pre teba. A ste pán Miroslav? Áno. Dobrý deň, narodili ste sa v Čadci? Áno, presne. Výborne. Mám tu pre vás pozvanie do našej relácie Pošta pre teba, ktorá beží na STV1 a niekto si vyžiadal stretnutie s vami v tejto relácii. Tušíte, kto by to mohol byť? Moje netere. Nietere, myslíte? No, ja ich mám odne na Slovensku a oni v takýchto neco podnikajú a... Aha, a čo, zastavíte sa teda u nás v televízii, môžete si to otvoriť, tam by mal byť termín? Je v Bratislave, áno. Áno. No, preberiem to s manželkou a snad by to šlo. Výborne, Katka, tak toto je pán Miroslav, snáď by to šlo, to znamená, že to pôjde a ostatné je na vás. Teraz ste poprvýkrát v živote videli vášho otca. No. Aký to je pocit?
Keď budem vypadať tak dobre starší, keď budem jak on. Takže pozitívne, hej? Také. Zvláštne. Je to zvláštne, je to také, ako poviem, je to cudzie zatiaľ, určite. Čas všetko chce čas. Čas ukáže všetko. Vy ste pripravení na to stretnutie? Už teraz, hej. Už teraz, hej. Tak môžem ísť na to, Paťka? Kam mám ísť teraz? Ja neviem. No za Jankom, nie? Mám ísť za Jankom? Áno. Idem sa ho opýtať, či sme to vybavili? No tak idem na to. Janko? Šlo to. Pán Miroslav je tu. Dobrý večer, vítajte. Nech sa páči, sadnite si. Vítajte u nás. Ďakujem. Prišli ste zďaleka. No, dosť. Frídek Místek je dosť ďaleko odtiaľto. Kedy ste boli? Morava. Morava. Kedy ste boli naposledy v Bratislave? Či chodievate? No, v Bratislave som posledných 30 rokov nemenej. Neboli ste. Ale ste Slovák, ale Áno, som Slovák. žijete v Čechách. Žijem v Čechách. Už dlho? 25 rokov. 25 rokov? Áno. Aha. A s kým by ste sa tu chceli stretnúť u nás? No, tak cítim akurát jednu osobu. Cítite jednu osobu? Akú? Syna. Syna. Aha. Povedzte nám o vašej rodine. Alebo o vašom živote. No, čož. Čo ako mladý som sa oženil. Áno. No a potom manželstvo nevyšlo, z toho bol syn. My sa rozvedli. Áno. No a proste potom, jak to dopadlo všelijak, tak som sa radšej odsťahoval ďaleko. A tam som žil, robil na šachte a... Robili ste v bani? Áno. Čiže nie je jednoduchá práca? No, nevím, no. Čiže ste teda mali toho dosť. My sme počuli, že teda máte manželku teraz, že ste ženatí. Áno. No jej môžem poďakovať za to, že mňa vytala z toho ven všetkého. Z čoho všetkého? No tak, že mi nebylo dobré po tým rozvode a všetko. A... Boli ste na tom zle? No tak, nikto to nemá ľahké, že... A môžete, ak sa môžem opýtať, nejaké tie dôvody, prečo vlastne prišlo k tomu rozvodu? No tak sme si nerozumeli dosť už z začiatku a nechcem to tu rozberať. Pamatuj len dobre, to manželka nežije bývala. Proste ste si nerozumeli, nevyšlo to. Spomínali ste syna, tým pádom on ostal tu na Slovensku, vy ste odišli preč, ste sa stýkali potom? Ne. Nikdy? Ne. Tam už pri styku už to nebolo také nejaké naschvály jeden domov a nemyslím se synem, ale s bývalou manželkou. A kedy ste ho videli naposledy? No mal už 5 rokov, Čiže bol malý chlapec. takže 30 rokov. Bolo vám za ním smutno? Spomínali ste na neho niekedy? Ja už fotku mám sústavne s sebou, z neho a... Máte fotku jeho? A ju nosíte so sebou? Prečo ste nejakým spôsobom sa nesnažili skontaktovať? Táne som dúfal, že niekedy sa stretneme. Ale nič ste preto nerobili. No tak, ja som mal svoje zamestnanie, svoju rodinu. Sledoval som niečo o ním, kde sa nachádza. A mali ste informácie, že čo, No, áno, že či študuje, alebo čo robí? Áno, odkiaľ ste mali tie informácie? Tak človek sa snaží tak niečo. Čiže ste vedeli? Áno, Je ženatý teraz? áno. A viete, že či má deti, alebo tak? No to neviem, jestli má deti, ale viem asi približne, kde býva. Že tam bol na vojne, že tam si našiel ženu. Tam Čiže sledujete ho takto, akože... Pokiaľ to ide, tak... Mohol by vás pozvať aj niekto iný sem k nám? Pochybujem. Pochybujete? No, tam v tej dokrutke bolo, že netere, ste spomínali. No, ale že ja som nepochopil, že to je stretnuté po nejakých rokoch. No. A s netermi bývam každú chvíľu. No, takže... Čiže s nimi kontakty udržiavate? No isté. Tak jediné mi pripadlo, že
Tam indy nepripadalo Bohu. Keby ste si vy mohli vybrať, keby ste boli v opačnej situácii, že vy ste pozývajúci, Určite jo. určite by ste chceli vidieť jeho. Dobre, ako sa cítite v tejto chvíli? No ja vidím, že ste napätí, že ste teda absolútne roztrasení, ale mám pocit, že sa na to tešíte svojím spôsobom. Chcete to? Áno. Dobre, tu je obrazovka. Tam uvidíte človeka, ktorý sa chce s vami stretnúť. Sedte tu a počúvajte. Dobrý deň. Ahoj. Ja som Jaro. Poznám. Moja dcera Patricia. Teší ma. Vás som dostal ako narodeninový dáček od svojej manželky, aby som vás po rokoch poznal. Je to ťažké. Pán Jaroslav, chcete niečo povedať vášmu synovi? Chcem sa stretnúť. Chcete sa stretnúť? Slova sú zbytočné v tomto prípade asi. Teraz nie. Dobre, dajme preč tú stenu. Sú to naozaj silné pocity, silné emócie, ktoré si my ostatní možno nevieme ani predstaviť. Ste rád, že ste prišli? Hej? Neváhali ste. Váš syn povedal, že to vlastne dostal ako narodeninový darček od jeho manželky. Váš syn má práve dnes 33 rokov. Má narodeniny. A ešte by som vám chcela predstaviť jeho manželku a poprosiť ju, aby prišla medzi nás. To vaša nevestka. Neviem, v tejto chvíli ste rada, že ste zorganizovali to stretnutie? No, mám také zmiešané pocity, ale som rada. Ste v podstate som rada, že spoznal svojho biologického otca, pretože každý človek má na to právo, aj keď pravým otcom ostáva ten, kto vychová. Áno, Jarko sa už vlastne poďakoval, neviem, či to chce v tejto chvíli ešte zopakovať. Nie som človek, ktorý môže súdiť niekoho za niečo, čo urobil. Ale v dnešnej dobe nie je dôležité, kto syna splodil, ale kto ho vychoval. Kto mu dal pomocnú ruku. Aj to otcovské za ucho, keď potreboval. To mi dal môj otco, ktorý ma vychoval. Dáme spolu dvoch bratov, ktorí sú viac než perfektní kauši. Máme ich tu v štúdiu tiež. Človek, keď príde o blízku osobu, ako bola naša mamina, potom zistí, ako toho človeka miloval. Ale našiel som hneď zároveň ďalšiu mamu. Je to mama mojej manželky, ktorý nikdy sa nedá povedať škaredo svokra, lebo je to fakt druhá mama.
Čiže dá sa povedať, že ja v svojom živote som šťastný. Som najbohatší človek, lebo mám blízku rodinu pri sebe, ktorá ma vždy podrží. Tak. Ja vám želám všetko dobré. Všetko dobré. Nech toto stretnutie dobre dopadne. Paťka, čau. Maj sa krásne. Všetko najlepšie k narodeninám. Ja som chcela aj šampanské doniesť, ale sa mi to nepodarilo. Papa. Tak sa tešíme, že ste to zorganizovali a snáď sa uvidíme. Všetko dobré. Verím, že si máte čo povedať aj po toľkých rokoch, že sa uvidíte. Ďakujeme pekne, dovidenia.